Nezobrala to jednu včera ukázalo? Aha, dobre. Ale povie, že kúpi sme, keby nespravil. My sa fakt ako nespravil, ja by som to mal tam, keby spravil fakt také miesto. Slovo, že bude o 6 000. Pele. Kluba Pele. Hlavne, že to bude význam. Nechcel by som byť v takomto dave na futbale. Hej. Boli mi problémy. Keď sme tu vpredu a keby si začali to... Alebo pod pódium asi najistý. Nazdar. Nazdar. Ty si najhlučnejší. Ja práve hľadám niekoho, kto sa k mne pripojí. Ja som tu. Zavolaj. On nechce, on to nevidí, on je krátkohráčky, ale keď je na budúci, vidí dobre. To je často slopa. Že doteraz, ak to boli, že tí ľudia nemali dežne, ja som takisto na tom pravdu. Ja som sa okolo tým takisto nezaujímal. Ja som sa urobili, deti som už vydal, že zapolte všetky veci, zapol sa si, niečo to prešlo, zásol svoj dosť. Ale keď sa také niečo, to človek začne čítať, my sami hodí tí novinári, čo ešte.
strach a svár, ty ať pomenou, ať už pomenou. Teď, když tvá ztracená vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí. Spálil, jak květy mráz, jak mráz. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Zloba strach a svár, ty ať pomenou, ať už pomenou. Teď, když tvá ztracená vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí. Navrátí. Dobrý deň. Po mojom boku stojí Karolina Farská. Dobrý deň. Vedľa mňa stojí Juraj Šeliga. Dnešné zhromaždenie začalo piesňou Modlitba pre Martu v podaní speváčky a tiež organizátorky zhromaždení Zaslušné Slovensko v Rimavskej Sobote Zuzany Mikulcovej. Ďakujeme solistke a hudobníkom pod vedením Antona Popoviča, ktorý pre dnešné zhromaždenie skladbu upravil. Aj dnes vás prosíme, aby ste poslúchali pokyny organizátorov a polície. Ak budete mať akékoľvek problémy, prosím, vyhľadajte organizátorov alebo políciu. Ubehlo už 7 týždňov, odkedy sme sa dozvedeli o vražde Jána a Martiny. Dnes tu spoločne stojíme opäť. Priviedla nás tu tragická vražda, ale aj nedôvera v štátne inštitúcie, v to, že budeme spravodliví a transparentne fungujúci štát. Nemôžeme to takto nechať. Musíme byť odvážni a prevziať zodpovednosť. Našu občiansku zodpovednosť. My všetci spoločne sme tí, na ktorých sme čakali. Spája nás veľká túžba po slušnom a spravodlivom Slovensku. A my máme jasnú víziu.
Chceme Slovensko, ktoré je spoľahlivým členom Európskeho spoločenstva. Chceme Slovensko s pevne zakorenenými demokratickými princípmi, Slovensko, kde politici nekradnú a polícia, prokuratúra a súdy nezametajú kauzy pod koberec. Prvý krok, ktorý môže urobiť každý z nás, je vzájomná solidarita, všímavosť a ohľaduplnosť. Viac ako kedykoľvek predtým je teraz dôležité sa zaujímať o verejné dianie. Zaujímať sa jeden od druhého, informovať sa a kriticky vyhodnocovať všetky fakty. A teraz apelujeme na vás, pán Drucker a pán Pellegrini. Prosím, pochopte, že pán Gašpar je symbolom zlyhaní a nedôvery občanov v políciu a vyšetrovania kauz. Od pochybení pri vyšetrovaní vraždy Jána a Martiny až po útek odsúdeného mafiána. Za toto všetko nesie ako policajný prezident zodpovednosť. Naše požiadavky preto stále volajú po vyšetrení vraždy Jána a Martiny a nevyhnutné obnovenie dôvery ľudí v štátnu moc. Preto požadujeme odvolanie policajného prezidenta Tibora Gašpara, nezávislú policajnú inšpekciu a zmenu spôsoby výberu vedenia policajného zboru. Rovnako odstúpenie špeciálneho prokurátora Dušana Kováčika a zmenu spôsoby voľby špeciálneho prokurátora. Polícia a špeciálna prokuratúra sú inštitúcie, ktoré dlhodobo ignorujú korupčné kauzy, o ktorých písal zavraždený Ján a jeho kolegovia investigatívni novinári. Ak sa má polícia a prokuratúra zmeniť, potrebujeme nielen výmenu vedenia, ale hlavne systémové zmeny. Odstúpenie pána Gašpara a pána Kováčika je prvým nevyhnutným krokom k uprataniu tejto krajiny. Opakujeme ešte raz. Toto je prvý a nevyhnutný krok, ktorý musíte vy politici spraviť, aby občania mohli začať dôverovať, že prichádza zmena. Ako prvý sa nám dnes prihovorí pán profesor Vladimír Krčméry, lekár a zakladateľ rozvojových projektov, rektor vysokej školy, ktorý aktívne pomáha ľuďom v núdzi ako doma, tak vo svete. Mojou témou dnes je solidarita. Všetkých vás srdečne vítam a ďakujem, že ste prišli. To je najlepší prejav solidarity, že ste dneska tu a nie pri televízoroch, alebo v záhradkách, alebo na futbaloch. Ste krásnym príkladom solidarity. Ďakujeme. Osobitne ďakujem mojim kolegom z akademickej obce, študentom, ľuďom z univerzít, ale aj našej vekovej kategórii. A začnem príbehom z univerzitného prostredia a skončím príbehom takým seniorským. A ten z univerzitného prostredia je také uznanie vám všetkým, akým spôsobom sa snažíme o zmenu.
Minulý týždeň som bol na zasadnutí Európskej rektorskej konferencie v Zürichu, kde mi viacerí rektori tak uzanlivo hovorili, a to sa zriedka kedy stáva, že pochovalia niekoho z malej krajiny. A povedia, vy to robíte úžasné, že pokojne, kľudne, žiadny mŕtvy, žiadna krv. Prihovoril sa mi taký katalánsky rektor, volal sa Jordi Villa, hovorí mi, my sa mastíme v Katalánsku rok a nemôžeme nič pohnúť. A nič sa nehýbe a vy ste za 3-4 týždne zmenili toľko vecí, že skutočne teda blahoželám. Hovorím, netreba blahoželať mne, ale ľuďom na Slovensku. Pretože našim argumentom nie sú ani obušky, ani gumové projektily, ani zapálené pneumatiky, ako to vidíte v Gaze, alebo horiace auta, ako to vidíte v Paríži. Ale vašim a našim argumentom je pravda a solidarita. A týmto sa zaraďujeme ozaj medzi vyspelé národy, že dokážeme takýmto nenásilným, krásnym spôsobom meniť veci. Na druhej strane mnohí si poviete, tých zmien je málo. Radšej by sme videli tých zmien viac, rýchlejšie, radikálnejšie. Áno, na jednej strane prílišná spokojnosť s týmto krásnym, zamatovým spôsobom nás môže zaradiť medzi tým, že nám budú nadávať, ste naivní. Ale radšej mať pečiatku naivných ako pečiatku mafiánov. Preto je tento úžasný spôsob obdarený takými úspechmi, ktorým sa mnohým v Európe nepodarilo. Stačí sa pozrieť, ako ste nainfikovali vašou úžasnou solidaritou včerajšie vystúpenie za demokraciu v nedalekom štáte. A preto ja hovorím ako starý tropický lekár, že solidarita je infekčná, je prenosná a tento typ solidarity môžeme krásne preniesť aj na okolité štáty. Na záver chcem venovať krátku modlitbu a spomienke tým, ktorí stáli na začiatok. A to sú tí, čo prinášajú obety. Dnes je nedeľa a nemusíme sa hanbiť, parafrázovať slova nášho Pána Ježiša, ktorý povedal, ak neodúrie pšeničné zrno, neprinesie úrodu. Smrť dvoch nevinných ľudí prináša úžasnú úrodu. 100-násobnú, 1000-násobnú. Táto obeta možno zaradí raz týchto dvoch mladých ľudí do série blahoslavených. Veď pred mesiacom pápež František blahorečil otca Pina, ktorý to isté robil v Palerme. Boj proti mafii. Odhaloval ich nečestné skutky. A teraz sa stal blahoslaveným. Preto by som chcel vzdať úctu aj vašim menom, aj našim menom, tým, ktorí stali na začiatku a všetkým čestným a spravodlivým novinárom, ktorí riskujú svoje životy, ktorí riskujú svoje zamestnanie, pretože mnohí z vás si pamätáte, ako to bolo ísť na námestie v roku 1988 a 1989. Viacerí sme to zažili. Ďakujem vám, čo ste tu tí, čo ste to zažili, že teraz môžeme slobodne hovoriť o solidarite a slobodne a demokraticky meniť chod tohto štátu na lepší, krajší, humánnejší a ľudský zajtrajšok. Na záver celkom som slúbil, že jak začnem univerzitami, ktoré ozaj stáli za množstvom zmien a mladí ľudia tým, že nemali čo strátiť a mali toľko solidarity, tak povrhli režim v Čile. Nenávidený Pinochetov režim rozdúpala študentská revolúcia. Ani nebudem hovoriť Strednú Európu. Sukartov komunistický režim rozdrvili po 50 rokoch študenti. Myanmari Velvet Revolution zmietla 50-ročný komunisticko-vojenský režim podporovaný Čínou.
Takže tá sila solidarity, tá sila vás, vašich argumentov a vášho volania po pravde je úžasná. Ale nie sme tu len mladí a nie sme tu študenti, sme tu aj my seniori a ja skončím jeden príbeh, ktorý sa zdá, že je taký, aby som odľahčil, dneska nedeľa. Je to príbeh z Kene, trvá 20 sekúnd, prepadli v Mojale autobus Aš-Šabáb. Aš-Šabáb sú militanti, fundamentalisti. Ten ich veliteľ rozkopol dvere do autobusu a hovorí: moslimovia môžu ostať, ostatní von. A na to vystrčil hlavu v turbane taký 70-ročný dedo a hovorí: čo tu vrieskáš? My všetci sme synovia dcery Allahove a dcery Allahove, tu moje 3 ženy a ja sa modlíme Allahovi, aby rozhojnil a požehnal vaše rady. Netáraj. Chlapík sklapol, zavreli sa dvere, autobus odišiel. 44 členov autobuse boli 4 moslimovia. Ten chlapík a jeho 3 ženy. Všetci boli ostatní kresťania. Vidíte, jak môže hlas jedného zdanlivého, akože zbytočného deda zachrániť nie jeden život, ale zachrániť solidaritu medzi nami. Ja ešte raz všetkým vám ďakujem za tento krásny prejav solidarity organizátorom a želám vám aj všetkým veľa Božieho požehnania, pretože cesta, ktorou ideme, je cesta, ktorá nemôže dopadnúť zle, lebo každý z vás, keď stratíme svoj život, nájdeme ho. A každý z nás, keď v solidarite bojujeme za lepší zajtrajšok, nájdeme ho. Ďakujem. Ďakujeme pánovi profesorovi Krčmérimu za jeho reč. Na zhromaždeniach za slušné Slovensko doteraz zazneli slova učiteľov, zdravotných sestier a lekárov, opatrovateľiek, ale aj slova poľnohospodárov a podnikateľov, ktorým aktuálny stav vecí verejných prekáža. Mnohí z menovaných sú zároveň rodičmi. Preto ďakujeme rodinám, ktoré neodradil ani dav, ani nepohodlie a ktorých účasť na tomto zhromaždení považujú za samozrejmú súčasť výchovy svojich detí k dôležitej občianskej angažovanosti. Na pódium teraz prichádzajú zástupcovia rodín, ktorí sú s nami už 7 týždňov. V ich mene sa nám prihovorí Sandra Stašelová, Radana Horecká, Veronika Michalová a Anna Kratochvílová. Ahojte a dobrý deň. Stojíme tu ako rodičia. My všetci chodievame na protesty, lebo nemáme ako inak vyjadriť hrôzu zo stavu nášho štátu. Stojíme tu hlavne preto, že sme rodičia a máme veľmi silnú motiváciu tu opäť apelovať na vládu, aby sa začala správať slušne. Som 28-ročná matka, čakám svoje druhé dieťa a zatiaľ som veľa problémov so štátom nemala čas zažiť. Ešte som si nerobila rozbor vody z vodovodu, či tam nájdem zvyšky z vrakunskej toxickej skládky. Nebývam vedľa Národného parku, na ktorého holoruboch by sa podieľali štátne inštitúcie. V nemocnici som zažila zatiaľ len bezproblémový pôrod. Nikdy som nepotrebovala súdy, policajti ma ešte nenaháňali po diaľnici a nestrieľali po našom aute. A ani reštituovať, niekedy chvála Bohu, niekedy žiaľ Bohu, nemám čo. Som žena, ktorá mala šťastie. Narodila som sa do blahobytu, našla si dobrého muža a porodila zdravé dieťa. Som ale tiež občianka, ktorá si nemôže zakrývať oči pred nespravodlivosťou, ktorá sa v tejto krajine deje. Som mama
a som zdesená, keď vidím žalostné podmienky rodičov a detí so zdravotným a sociálnym znevýhodením. Stav krajiny vidno aj podľa toho, ako sa správa k najzraniteľnejším občanom. V štúdiu a práci som sa venovala ľuďom s Downovým syndrómom, autizmom, svalovou dystrofiou či schizofréniou. Pričasto som sa stretávala so smutnými príbehmi otcov a matiek, ktorí sa vzdali zamestnania, aby deťom poskytli starostlivosť, ktorú nevedel zabezpečiť štát. Chránených dielní a bývaní zostáva žalostne málo. Štát im nevie vytvoriť adekvátne podmienky. Prečo nie sú mnohé dôležité štátne úrady dodnes bezbariérové a dostupné pre všetkých? Na Slovensku sa tisíce detí rodia do zimy, hladu a extrémnej chudoby. Desiatky sú zneužívané a týrané v štátnych zariadeniach. Prosím a vyzývam nás všetkých, zaujímame sa o tieto témy, aby nebolo neskoro. Som mama. Pri pôrode som zažila skostnatenosť a dehumanizáciu slovenského zdravotníctva. Denne som konfrontovaná so štátnou škôlkou zviazanou s zbytočnými pravidlami. Zažila som, žiaľ, už aj demotivované učiteľky, ktoré rátajú minúty, kým budú môcť konečne ísť domov. A tiež obrovskú priepasť medzi súkromným a štátnym školstvom. Občas mám pocit, že školy deti nevychovávajú k tvorivosti a kritickému mysleniu, ale sú prvým krokom ku konformite. Týchto posledných 7 týždňov bolo aj pre nás, rodičov, veľmi ťažkých. Museli sme deťom mnohým prvýkrát vysvetliť slovo vražda a potom aj základy parlamentnej demokracie. Chodili sme s nimi na námestia, aby aj v dospelosti chápali, že sa treba ozvať, keď sa deje neprávosť a šíri sa zlo. Som mama, ktorá miluje svoje dieťa rovnako, ako milovali svoje deti rodičia Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Smer a ani súčasná vláda nemôžu byť dôležitejší ako láska k našim deťom. Práve kvôli tejto láske by nám, rodičom, malo záležať na politike. Politika ovplyvňuje životy našich detí. Politika má vplyv na kvalitu nemocníc, v ktorých sa naše deti rodia, kvalitu škôl, do ktorých chodia, a teraz už aj na bezpečnosť v krajine, v ktorej naše deti žijú. Ak nám záleží na našich deťoch, musí nám záležať na tom, akí ľudia riadia našu krajinu. Musia to byť ľudia, ktorí si ctia pravdu a spravodlivosť. Musia to byť ľudia, ktorým záleží na dobrom živote našich detí. Preto žiadame nového premiéra a vládu Slovenskej republiky, aby urobili to, čo učíme naše deti. Správali sa slušne. Ak neviete ako,
tak odiďte. To, že vyhráte voľby, ani zďaleka neznamená, že môžete všetko. Tento protest je aj protestom matiek, otcov, rodín a ich detí. Ďakujeme, že sme v tom spolu. Pani Pellegrini, Drucker, Fico, Gašpar, Kováčik, ale aj pán Richter, pani Tomanová a Lubiová. Nebojte sa, my nikam neodchádzame. Všetkým rodinám, nielen tým, ktoré tu vystúpili na pódiu, ale aj všetkým vám, ktorí ste so svojimi deťmi tu s nami na námestí SMP. Prešlo už 18 dní od vymenovania novej vlády. Pán policajný prezident Tibor Gašpar je však stále na svojej pozícii. A argumenty na jeho odvolanie pribúdajú každý deň. Korupčné kauzy zostávajú nevyšetrené so záverom skutok sa nestal. Pri vyšetrovaní vraždy Jána a Martiny došlo k závažným pochybeniam a rovnako k úteku odsúdeného mafiána. Aj z týchto dôvodov Tibor Gašpar nemôže zostať policajným prezidentom. Každý deň, počas ktorého zostáva na tomto dôležitom poste, klesá dôvera v políciu. Klesá dôvera v to, že štát dokáže ochrániť svojich občanov. Slovensko má byť krajinou, kde sa trestá korupcia, nie odvaha. Krajinou, kde vyšetrovatelia a špeciálny prokurátor nezametajú kauzy pod koberec, ale podávajú žaloby na súd. Preto vyzývame špeciálneho prokurátora Dušana Kováčika, aby odstúpil. O problémoch v polícii, prokuratúre a súdnictve, ale aj o možných riešeniach nám príde porozprávať právnik a člen súdnej rady pán Pavol Žilinčík. Dobrý deň. Volám sa Pavol Žilinčík, som právnik a budem hovoriť hlavne o polícii, prokuratúre a súdoch. Orgánoch, ktoré by u nás mali chrániť právo a ktorým sa posledných 25 rokov venujem. Začnem tým, na čo sme už možno zabudli. Zhruba pred rokom z úst vtedajšieho ministra vnútra zaznela veta, že korupcia na najvyšších miestach nie je.
aby som bol presný, povedal, na to, aby sa stíhala korupcia na najvyšších poschodiach, by ju museli tí najvyšší predstavitelia páchať. Povedzte mi jeden príklad za minulý rok. Neviete? Nestala sa. Koniec citátu. Aké absurdné a cynické je toto tvrdenie dnes po odhalení tej smršte prípadov prepojenia korupcie a organizovaného zločinu na najvyššie poschodia slovenskej politiky. V tom istom čase, keď sa hromadili odhalenia o podvodoch a prerastaní štátnych a zločineckých štruktúr, nás vtedajší minister vnútra krmil nezmyslami. Musíme ale dopovedať aj B, pretože súčasný policajný prezident mu pritom ochotne asistoval. Spoločne vytvárali mýtus o krajine bez politickej korupcie a ich nečinnosť museli suplovať investigatívni novinári. Ján Kuciak robil svoju prácu skvele. Potom ho aj s Martinou Kušnírovou zavraždili. Kaliňák aj Gašpar mali odstúpiť hneď na druhý deň z funkcií. Ján Kuciak totiž písal aj o nich, o ich priateľoch, známych, rodinných prepojeniach a podozrivých obchodoch. Mali odstúpiť nie preto, že by boli automaticky podozriví z trestného činu, ale preto, aby vytvorili priestor pre skutočne nezávislé vyšetrovanie. Také, ktoré nebude zaťažené ani tieňom pochybností. Namiesto toho však títo páni začali vytvárať druhý mýtus. Mýtus o tom, že práve oni a len oni sú zárukou vyšetrenia vraždy, ako aj prípadov, na ktoré Ján Kuciak tak dlho a detailne upozorňoval. Tvrdili, že vôbec, ale vôbec nemôžu nijako zasahovať do vyšetrovania. Preto som si prečítal organizačný poriadok Ministerstva vnútra a tam sa píše, že prezident policajného zboru tento zbor riadi, zodpovedá za jeho činnosť a spolu s ministrom vnútra majú obrovskú moc nad tým najdôležitejším v každom systéme, a to sú ľudia. Rozhodujú totiž o tom, kto bude na dôležitých riadiacich funkciách, na krajských riaditeľstvách, na čele najdôležitejších policajných útvarov. A je na nich, kto bude povýšený a kto bude vyštvaný. Práve oni nastavujú personálnu politiku a formulujú očakávania, ktoré majú od svojich podriadených. Nastavujú tak celú kultúru ich práce. Buď je to kultúra odvahy a zákona, alebo to môže byť kultúra zbabelosti a prospechárstva a ochrany vyvolených. Dosiahli tak stav, kedy už naozaj nemusia konkrétne zasahovať do konkrétneho vyšetrenia, pretože ich podriadení už vedia, aký výsledok sa očakáva a aj ho často dodávajú. Chcem upozorniť na to, čo spája políciu, prokuratúru i súdy. Sú to dôležité mechanizmy, ktoré sa uplatňujú na ich očistenie. Niekedy sú to disciplinárne stíhania, inokedy interné vyšetrovania a niekedy rovno trestné stíhania. A hoci ich účel je jasný, majú očistiť tieto zbory od nehodných ľudí,
často sa zneužívajú práve na likvidáciu tých najlepších. Zažili Zažili sme to v súdnictve, diskutuje sa o stíhaní prokurátora Špírka a už zabúdame na príbehy spred niekoľkých rokov, kedy boli odstavení a vyštvaní banskobystrickí špičkoví vyšetrovatelia Jaroslav Ambróz a Ľubomír Hláčik. Znechutení potom odišli do civilu. Týchto príbehov je veľa a my sa z nich musíme poučiť. Tí najlepší nesmú odchádzať. Odísť by mali naopak tí, ktorí tento stav spôsobili. Napríklad pán Gašpar už svoje schopnosti ukázal. Ako náhle sa skončí personálna výmena na najdôležitejších postoch v orgánoch ochrany práva, musíme potom dohliadnúť na to, aby sa úplne zmenil spôsob, akým sa u nás obsadzujú najdôležitejšie miesta v policajnom zbore a na prokuratúre. Aby tam išli tí najlepší, ľudia s integritou, takí, ktorí už v minulosti preukázali, že sú schopní odolať tlaku. Na záver chcem povedať, že asi pred pol rokom som bol s Jánom Kuciakom na káve, lebo som mu chcel poďakovať za to, čo robí a spýtať sa ho, či nepotrebuje nejakú pomoc. Minulú sobotu som bol v Štiavniku pri jeho hrobe. Myslel som na to, že štátne orgány, podľa ktorých korupcia na najvyšších miestach nebola, nechali úlohu bojovať proti nej a chrániť verejný záujem na neho. Bolo im to jedno. Nechať túto prácu na novinára a nedať mu potrebnú ochranu, nevyšetrovať jeho zistenia bolo nesmierne nezodpovedné a skončilo sa to tragédiou. Nám to jedno nie je a nebude. Ďakujem. Ďakujeme pánovi Žilinčíkovi, že prišiel a mal svoju reč. Chceme poďakovať aj vám všetkým, lebo námestie SMP je opäť plné. Teraz nám príde zahrať skupina Para.
Pekný podvečer prajeme. Táto pesnička sa volá samozrejme nie je len o alkohole, ale o abstinovaní od ľudí, ktorí kradnú a kradnú naše peniaze. Takže my sme para abstinent pre vás. Som abstinent, ale keď nemusím, smrtka si na mňa súdy nebrúsi, mám ma v paši, keď si líham, na druhý deň zase vstávam. Ruky! Vyzerám jak dáky vôbec na pláži, to nevadí, to nevadí, na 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 na. Nechcem byť abstinent a nehovorím len o pití, fanatik, politik a ľudné reči o prežití. Niekto sa pokúša povedať mi, že je iný, ale ja viem, všetci ste rovnakí. Nechcem byť abstinent a nehovorím len o pití, obálka do ruky a vaše reči o prežití. Ľudia mi hovoria, určite si taký istý, ale ja viem, ostávam rovnaký abstinent, ale nemusím. Smrtka si na mňa zuby nebrúsi, mám ma v paši, keď si líham, na druhý deň zase vstávam. Ruky rozpaží! Vyzerám jak taký vôbec na pláži, keď to nevadí. To nevadí. Máme stresem bez spieva. Super. Ja chcem byť abstinent a nehovorím len o pití, fanatik, politik a nudné reči o prežití. Niekto sa pokúša povedať mi, že je iný, ale ja viem, všetci ste rovnakí. Ja chcem byť abstinent a nehovorím len o pití, obálka do ruky a vaše reči o prežití. Ľudia mi hovoria, určite si taký istý, ale ja viem, ostávam rovnaký. Aj keď nemusím, smrtka si na mňa zuby nebrúsi, mám ma v paši, keď si líham, na druhý deň zase vstávam. Ruky rozpaží! Vyzerám jak dáky vôbec na pláži, mne to nevadí, SNP spieva, som abstinent. Ruky! Ja by som chcel poďakovať a vysloviť obdiv všetkým vám, ktorí ste tu na námestí tak často pravidelne a v takom množstve, ste fantastickí. Veľký potlesík dajte, lebo sa zaslúžite. Aj všetkým z ostatných miest koncú dneška. A veľký potlesk pre organizátorov koncertov a týchto protestov zo Súdu Slovenského. Patrím obdiv. Naša druhá posledná pesnička sa volá Menšina. Iba pre vás.
Zakopaná neverím, že niečo zmením, znovu odohrám a predstavím, čomu verím. A veľký voz je tam, tam to milujem, pôjdem za nej. Hej, hej, iné cesty a iné konce, taký život, čo mám som chcel, staje a slobím, sú pre nás peknou. Hej, hej, iné cesty a iné konce, taký život, čo mám som chcel, staje a slobím, nás pravili menší. Mexička menšina. Zahrádky menšinu ľuďom, čo neboja sa spraviť si svoj kúsok miesta. Robia to presne tam, kde je to najťažšie. Tam, kde sa iní oči učia lietať. Tam, kde sa iní oči učia lietať. Červené úspechy a nízka kieda. A nepotičný zok má svoje problémy. Ostáva sa viac, nebudeme mu vieskať. Môžem sa zakopať a neverím, že niečo zmením, znovu odohrať a prestať veriť, čomu verím. U vás je veľa mien, čo nedokážem vyslovovať. Vždy mi je najhoršie, keď počujem vás opakovať. Co mi daj diamant, aby tak nekúsal. Ja už nič mu nedám. Fico mi diamant, aby tak nekúsal. Ja už nič mu nedám. Co mi daj diamant, aby tak nekúsal. Ja už nič mu nedám. Co mi daj diamant, aby tak nekúsal. Ja už nič mu nedám. Môžem sa zakopať a neverím, že niečo zmením, znovu odohrať a prestať veriť, čomu verím. Môžem sa zakopať a neverím, že niečo zmením, znovu odohrať a prestať veriť, čomu verím. Môžem sa zakopať a neverím, že niečo znovu odohrať a prestať veriť, čomu verím. A veľký voz je tam, kam nikto milujem, pôjdem za jej. Hej, hej, iné cesty a iné konce, taký život, čo nám som chcel, staje a slobím, sú pre nás peknou. Hej, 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 iné cesty a iné konce, taký život, čo nám som chcel, staje a slobím, nás pravili menšinou. Cesty a iné konce, taký život, čo vám som chcel, staje a sľuby, nás pravili menšinou. Ale podstatnou! Ďakujem pekne! Ďakujeme skupine Para. S veľkým znepokojením sledujeme hrozbu nastupujúcej normalizácie, ktorá prichádza zo strany nového vedenia RTVS. Verejnoprávne médiá majú zodpovednú úlohu a musia pracovať pre občanov. Nesmú sa stať priestorom, ktorý napomáha žehliť a zakrývať prešľapy vlády a politikov. Priestorom, ktorý bráni novinárom a redaktorom profesionálne, slobodne a pravdivo vychovávať ich povolanie. Mikrofónu teraz pozývame novinára Mariána Leška. Dámy a páni, milí priatelia, už 8 týždňov žijeme v novej dobe
v dobe po Jánovi a Martine. Ako novinár môžem spokojným svedomím povedať dôležitú vec. Slušné noviny a slušné médiá si za tých 8 týždňov robili svoju prácu. Vďaka slušným novinám a médiám vieme, čo podľa spisu Benátskeho súdu povedal Antonino Vadala o bratislavskej colnej kontrole dovezeného kokainového ovocia. Citujem. Príde kontajner a šéf tam vnútri, ktorého som tam dal ja, musí iba potiahnuť plomby a ide preč. A dozvedeli sme sa aj to, že colníci vo svojich systémoch vraj neevidujú nejaké dovozy ani kontroly Vadalovho ovocia. Vďaka slušným novinám a médiám vieme, kto všetko už pred našimi orgánmi vypovedal, že sudkyňa Monika Jankovská pomáhala bývalému bosovi podsvetia, aby získal v Trenčíne bar Fatima, ktorý sa mu zapáčil. V lete minulého roku to vyšetrovala Národná protikorupčná jednotka a po niekoľkých týždňoch pátrania skonštatovala, že skutok sa nestal. No majiteľkou baru Fatima je teraz manželka pána Krajmera, vtedajšieho šéfa protikorupčnej jednotky. Vďaka slušným novinám a médiám vieme, Vďaka slušným novinám a médiám vieme, že firma pani Ľubice Rožkovej dostávala dotácie na to, že obhospodarovala asfaltové parkovisko či letisko. A že dostávala dotácie i preto, lebo dokázala uniknúť ešte aj kontrole zo satelitu. Dozvedeli sme sa tiež, že pani Gabriela Matečná, dnešná ministerka, ešte ako šéfka pozemkového fondu, podpísala zmluvy, vďaka ktorým Rožkovej firma si prenajala od štátu stovky hektárov pôdy. Za prenájom 1 hektára zaplatí pani Rožková štátu 17 €. Ale od štátu za to, že plochu dvakrát do roka akože pokosí, dostáva 200 €. Vo všetkých týchto, ako aj v mnohých ďalších prípadoch, predstavitelia polície a prokuratúry vyhlásili, že všetky zverejnené podozrenia dôkladne preveria. Vyhlásili to, lebo im nič iné nezostávalo. Keby si policajný prezident Tibor Gašpar a špeciálny prokurátor Dušan Kováčik naozaj robili svoju prácu, tak by nepotrebovali novinárov, aby sa dozvedeli o dôvodných podozreniach na prominentné osoby. Ale pretože si svoju prácu nerobili a nerobia, chcú čo najdlhšie predstierať, že sa zisteniami novinárov vážne zaoberajú. Môžu to skúšať aj vďaka tomu, že to umožňuje nový minister vnútra. Tomáš Drucker sa zatiaľ ako minister vyznačuje iba tým, že jeho manželka je v realitnom podnikaní rovnako skvelá
ako bola Mečiarová manželka pri obchodovaní s akciami a Ficová manželka pri získavaní zdrojov na podnájom v Bonaparte. Milí priatelia, ako občan by som chcel povedať ešte jedno. Niektorí hovoria, že chceme majdanizovať Slovensko, že tu chceme urobiť prevrat. Pritom jediné, o čo sa ako občania usilujeme, je to, aby naša krajina aj v skutočnosti bola tým, čím by podľa ústavy byť mala. Demokratickým a právnym štátom, v ktorom predstavitelia štátnych orgánov rešpektujú a dodržiavajú ústavu a zákony. Všetko, čo robíme nielen pre seba, ale aj pre tých, čo to označujú za majdanizáciu. A robíme to aj z toho dôvodu, že myslíme na Jana a na Martinu. Ďakujem pekne. Ďakujeme pánovi Leškovi. Zavraždený novinár Ján Kuciak a jeho kolegovia investigatívni novinári odkrývajú korupciu politikov a ich prepojenie na organizovaný zločin. Za to im treba nahlas poďakovať. Príkladov práce investigatívnych novinárov sú odhalené podvody s agrodotáciami a pozemkovým hospodárením na východnom Slovensku. Minulý týždeň v Košiciach zaznela silná výpoveď poľnohospodára Františka Oravca z Gyňova. Pán Oravec reprezentuje slovenských hospodárov, ktorí sú vystavovaní šikane, fyzickým aj slovným útokom. Napriek tomu, že poľnohospodári majú na jar plné ruky práce, sme veľmi radi, že medzi nás príde pán Oravec. Dobrý večer, priatelia. Ešte raz, volám sa František Oravec, som samostatne hospodáriaci roľník z farmy Gyňov pri Košiciach, asi 15 km južne. Nedajte sa! Ďakujem organizátorom dnešného verejného zhromaždenia za možnosť tu dnes vystúpiť
a vám všetkým za to, že ste opäť prišli podporiť požiadavku a túžbu mladých ľudí. A myslím si, že aj väčšiny z nás žiť na slušnom Slovensku. Dúfam, že neurazím nikoho z vás. V štáte žijeme a ísť preto do ulic. Hanbím sa za to, že sme dopustili, aby mladí ľudia vo veku mojich detí prišli o život kvôli tomu, že bojovali za to, za čo som ja napríklad v 89. v Košiciach štrngal kľúčami. Za slušný právny štát. Hanbím sa za to, že prišli o život za to, že hľadali pravdu. Mladí ľudia, ktorí tu ste, a všetci, ktorí bojujete za spravodlivosť, dovoľte mi poprosiť vás o prepáčenie. Dúfam, že neurobíte takú chybu ako naša generácia a vytrváte v snahe donútiť mocných správať sa slušne. Zároveň sa vám chcem za všetkých poctivých domácich farmárov poďakovať. Hlavne vďaka vám, ktorí organizujete tieto verejné zhromaždenia, a vám, ktorí sa na nich zúčastňujete po celom Slovensku, sa po rokoch ignoránstva začali kompetentní venovať našim problémom. Verte mi však, že každý jeden z nás, z farmárov, by radšej namiesto verejných vystúpení trávil čas inak. Počas dňa chceme byť na poliach a po večeroch s rodinami. Ozývať sme sa začali preto, lebo aj nás gniavnia mafiánske praktiky organizovaných skupín. Slová, ktoré budete počuť, už zazneli na proteste v Košiciach, ale som presvedčený, že je podstatné, aby ste aj vy počuli, čím sme sa my, mnohí domáci farmári, v posledných rokoch stali. Stali sme sa lovnou zverou. Dokonca niečím úbohejším, než lovná zver. Loviť zver totiž možno len v určitom období roka. Na nás však poľujú nepretržite celé roky. Začali nás loviť vtedy, keď sme sa opovážili chrániť si svoj majetok. Na mušku si nás zobrali organizované skupiny. Zastrašovanie. Snaha o finančné zrujnovanie. Dokonca aj bitky. Tomu všetkému musíme čeliť. A čo robil štát? Myslím vládni politici, úradníci, policajti,
ktorým sa roky sťažujeme? Nič. A to je ten lepší prípad. Lebo neraz aj oni asistovali organizovaným skupinám, ktoré sa nás snažili a snažia zničiť. Celý život sa venujem tomu, čo môj dedo, čo môj otec, aj môj strýko, farmárčeniu. Lovnou zverou som sa stal pred 3 rokmi. Určitá skupina firiem neoprávnene využívala pôdu, ktorú som mal obrábať ja. Dokonca na ňu poberala aj dotácie. V roku 2015 som ich vyzval, aby nás nechali na našej pôde podnikať. Odmietli a dokonca chceli, aby som im predal všetku svoju pôdu. Keď som odmietol, vyštartovali po mne. Snažili sa ma finančne zrujnovať, vyhrážali sa mi a dokonca ma jeden z ich zamestnancov, bývalý elitný policajt, tzv. Kuklač, takmer zmrzačil. Stalo sa to vtedy, keď som na vlastnej pôde nahrával video, ako vytrhávajú kolíky a ničia moju úrodu na parcelách. Pol roka som bol práce neschopný a trvalé následky mám doteraz. S firmami, s ktorými zvádzam svoj boj, som vyhral súdne spory. Napriek tomu sa stále neviem dovolať spravodlivosti. Poberajú dotácie na pôdu, ktorá patrí mne a na ktorú majú exekútorom zakázaný vstup. Dotácie od štátu dostali aj napriek tomu, že som na to upozorňoval všetky dôležité inštitúcie. Odstúpiť! Majte kňaz obáči! Na to, čo sa mi deje, vyše 2 roky márne upozorňujem pani ministerku Matečnú a aj šéfa pôdohospodárskej platobnej agentúry pána Kožucha. Čo sa udialo? Až do týchto dní nič. Zároveň skupina firiem, ktorá proti mne bojuje, sa ma snaží kompromitovať, zastrašovať partnerov, s ktorými pracujem. Najala si súkromnú detektívnu kanceláriu, v ktorej je bývalý vysoko postavený policajt a tá proti mne fabrikuje falošné dôkazy a obchádza ľudí, od ktorých máme prenajatú pôdu. Potom, čo som bol pred viac než rokom nútený začať verejne poukazovať na to, čo sa mi deje, sa začali ozývať ďalší farmári. Trápili ich podobné problémy. Boli z celého Slovenska. Ak dovolím, spomeniem niektorých z nich, ktorí utrpeli fyzickú újmu a sú z východného Slovenska.
pán doktor Bereš Juraj z Michaloviec, Mičko Marian z Tybavy, Fedič Vladimír z Ruského Hrabovca, Cenkner Ján z Lastomíra, Kentoš Kvetoslav z Vojnatiny, títo farmári a iní na svojom tele pri ochrane pôdy a kvôli túžbe farmárčiť zacítili cudzie peste, krv, pendreky, bojové psy aj čepele nožov. Dodnes sa niektorí boja prehovoriť. Boja sa. Majú strach. Kde sme to dotiahli, že sa človek bojí povedať pravdu? Väčšina z nich nechcela zverejniť svoje meno. Báli sa. Po tragických udalostiach, ktoré vyústili do týchto verejných protestov, mnohí farmári, žiaľ nie všetci, zahodili strach a verejne začali sa spovedať zo svojich trápení. Písali o nás novinári. Vyrazili sme traktormi do ulic, najprv na východe. Začali sme pripravovať traktorovú jazdu farmárov z celého Slovenska naprieč republikou od východu až do Bratislavy. Vystúpili sme na verejných zhromaždeniach. A čo sa nestalo? Dostali sme ponuku. Pani ministerka s podriadenými úradníkmi, policajtmi a sudcami s nami chce rozprávať. Dokonca sme za nimi nemuseli ísť na traktoroch do Bratislavy, ale povedali, že prídu do Košíc. Mafia už tam je! Avšak na to veľké stretnutie poslali pozvánku iba 4 farmárom. Naše problémy sa však netýkajú jednotlivcov, ale veľkého množstva súkromne hospodáriacich roľníkov. Ide o celoslovenský, nie lokálny problém. V útorok tento týždeň sme mali vopred, predtým, než prišla ponuka od pani ministerky, naplánované celoslovenské stretnutie farmárov. Chceli sme na ňom prerokovať náš ďalší spoločný postup. Rozhodovali sme aj o tom, či prijať ponuku na štvrtkový rozhovor s pani ministerkou. Odmietli sme ho z dôvodu,
Odmietli sme ho z dôvodu pozvania iba 4 farmárov a navrhli nový termín. Na farmárskych rokovaniach so zástupcami štátu sa musí zúčastniť väčšina, reprezentatívna vzorka farmárov, ktorá odprezentuje problémy nás a nášho poľnohospodárstva. Kým sa s politikmi, úradníkmi a policajtami spoločne stretneme, zbierame podnety, ktoré prichádzajú od farmárov z celého Slovenska. Spisujeme naše požiadavky. 2 základné sme už niekoľkokrát zopakovali. Požadujeme, aby pôdu mohol obrábať a brať na ňu pomoc od štátu len ten, kto ju vlastní, alebo má na ňu nájomnú zmluvu. Požadujeme zriadiť nezávislý vyšetrovací tím, ktorý budú tvoriť špecialisti z rôznych oblastí a ktorý preskúma prípady utláčaných farmárov, potrestá vinníkov a navrhne riešenia na predchádzanie problémov, ktoré nás trápia. Na záver chcem ešte zdôrazniť, že nám, farmárom, nejde o politiku. My bojujeme za prežitie malých a stredných farmárov, ktorých rodiny pracujú na poliach už niekoľko generácií. Poľnohospodárstvo vždy stálo na nás, na poctivých gazdoch, sedliakoch, ktorí sa starali o to, aby sme mali jesť a piť. A to treba bez ohľadu na to, kto tu vládne. Nechceme nič iné, len slušne a v pokoji gazdovať. Som presvedčený, že slušne a v pokoji chcú pracovať a žiť aj poctiví policajti, učitelia, úradníci a väčšina z nás. Preto spoločne sa usilujme o tento cieľ. Ďakujeme pánovi Oravcovi za jeho silné slová. Podľa odhadov denníka N je nás tu momentálne spolu 31 až 35 tisíc. Ďakujeme. Na tomto pódiu s nami každý týždeň stoja aj herci Slovenského národného divadla a divadla Astorka. Veľmi si vážime, že sú tu s nami aj dnes. Špeciálne ďakujeme pánovi riaditeľovi činohry Slovenského národného divadla, pánovi Michalovi Vajdičkovi, že posunul začiatok verejného predstavenia, aby členovia súboru mohli aj dnes prísť podporiť snahu a zhromaždenie za slušné Slovensko. Teraz pozývam
pozývame Táňu Pauhofovú a Richarda Stankeho spolu s hercami Slovenského národného divadla a divadla Astorka. Krásny večer, priatelia. Pekný večer. Stojím tu dnes rovnako ako vy, pretože mi nie je jedno, v akej spoločnosti žijem a záleží mi na tom, čo tu po nás ostane. Rovnako ako vy by som si aj ja robila svoju prácu a politikov nechala robiť tu ich. Bohužiaľ to nie je možné. Pamiatka Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej mi to rovnako ako vám nedovoluje. Nemáme právo zaliesť a tváriť sa, že nevidíme všetko to svinstvo, čo vyplávalo na povrch. Nemáme právo mlčať. Stretávam sa s otázkou, prečo tu stojíme my, herci. Našou prácou je v postavách, ktoré hráme, nastavovať zrkadlo spoločnosti. Nežijeme vo svojom iluzórnom svete. Sme súčasťou spoločnosti, na ktorej nám záleží a naša profesná etika nás vedie k tomu vyjadriť svoj názor a vysloviť to, čo trápi aj iných. Veľké myšlienky. Tie ale treba nielen mať, treba ich vedieť vysloviť a presadiť. Preto tu všetci stojíme. Pretože si uvedomujeme, že sme ako spoločenstvo slobodní len tak, ako je slobodný každý jeden z nás. Solidárny, spravodlivý a slušný. Presne to žiadame aj od tých, ktorí našu krajinu riadia. Takže vás žiadame, majte úctu k sebe, k druhým ľuďom, aj ku všetkému živému. Počúvajte, buďte otvorení dialógu, citlivo zvažujte súvislosti a nenechajte sa ovládať strachom. Buďte statoční a odvážni. S charakterným človekom radi prežijeme aj 2 životy. S necharakterným nechceme byť ani 5 minút. Urážajú nás vaše konšpiračné teórie, vaša bohorovnosť, nedostatok taktu, empatie, vaše zavádzania, hrozby aj klamstvá. Snažíte sa nás tým obrať o dôstojnosť. Snažíte sa nás pomaly otupiť a unaviť, pretože vy viete, že ľudia zbavení dôstojnosti sú ideálnou potravou pre autokratických vládcov. Lenže my sa otupiť nenecháme. Žiadame to najlepšie od samých seba, ale aj od vás. Mali sme včera v divadle premiéru Sofoklovej Antigony. Od jej napísania prešlo 2500 rokov. Napriek tomu sú jej slová mrazivo aktuálne. Syn v nej hovorí vládcovi. Ak štát si niekto prisvojí, je po štáte. Nemá patriť tomu, kto má moc. Ak takto zmýšľaš, vládni radšej na púšti.
rozhodnutia. Štát vám nepatrí. Ak tomu nerozumiete, odíďte hneď. Ďakujem, že som tu s vami mohla byť. Milí priatelia, dovolte mi, aby som poďakoval predovšetkým organizátorom týchto pochodov a hlavne vám všetkým, že sem chodíte. Ďakujeme. Táto krajina je dnes aj vďaka vám iná, ako bola pred vraždou Jána a Martiny. Slovo slušnosť už nepovažujeme za slabosť, ale za základnú podmienku výkonu verejnej funkcie a za prejav našej sily. Áno, vítam hore pán Fico. Keď chcete, toto je ten prevrat, na ktorý vypúšťate svoje jedovaté, konšpiračné sliny. My totiž dnes prevraciame krajinu z hlavy na nohy. A budeme vám to tu hovoriť stále, až pokiaľ neporozumie aj ten najposlednejší minister alebo poslanec. Budeme! Dámy a páni, ktorí ste nedávno prišli do RTVS, ktorí sedíte na polícii a na prokuratúre, ale aj vy, ktorí ste si znova zasadli na kreslá ministrov. Celé roky ste menili krajinu na svoj obraz. Áno. A my, kričiaca menšina, vám zas a znova odkazujeme, že naozaj stačilo. Toto nie je vaša krajina, vaša polícia, vaša RTVS. Toto nie je to, čo sme od vás žiadali. Žiadali sme od vás elementárnu slušnosť a rešpekt. Ale už nám nestačí, že by mohlo byť aj horšie. Už nám nestačí, že v kresle ministra vnútra bude sedieť ten váš najlepší minister Smeru. Lebo ste nám ukázali, že ani ten najlepší z vás nemá na to, aby vrátil ľuďom vieru v spravodlivosť. Miesto sekania mafiánskej chobotnice sa totiž na svetlo svetla dostávajú informácie o divných prevodoch pôdy a o podnikaní ministrovej manželky. Všetky zverejnené informácie znovu a znovu potvrdzujú, že ste jedna banda, ktorá si vzájomne nahráva a posúva kšefty. A žije zo známostí, ktoré si priniesla do verejných funkcií. Ani to najlepšie v Smere evidentne nestačí na to, aby zabezpečilo nezávislosť polície a prokuratúry. Preto dnes hovoríme, že políciu a prokuratúru treba kompletne zobrať z rúk Smeru. Pán Drucker, Gašpar, Kováčik, Matečná, už konečne odíďte. Som herec a hral som už rôzne úlohy a rôzne predstavenia. Ale toto najabsurdnejšie predstavenie sa posledný mesiac odohráva tu, v našej politike. Každá ďalšia postava, ktorá sa objaví na scéne, sa skôr či neskôr zmení na karikatúru samej seba. A my už len s pocitom trápna sledujeme, ako sa viac a viac zhoveďuje.
Toto už naozaj stačí. Čo všetko sa ešte musí stať, aby ste si uvedomili, že svoj boj o zotrvanie ste totálne prehrali. Nestačí vám Bašternák, Okoličáni, Myšenka ani vražda Jána a Martiny. Na smetisko dejín vás definitívne pošlú voľby, ktoré snáď budú skôr ako za 2 roky. Vy to viete a my v to veríme. Dovtedy však chceme a žiadame vás, aby ste opustili políciu a prokuratúru. Ak by vám na tejto krajine čo len trochu záležalo, vnímali by ste, že viera v spravodlivosť je to najcennejšie, čo spoločnosť má. Vy ste nás o ňu pripravili a žiadne vaše figurky nám ju už nevrátia. Pán Gašpar, Kováčik, Drucker, čakáme a trváme na tom, aby ste odstúpili. Priatelia, zhromaždenia za slušné Slovensko sa odohrali v 53 slovenských mestách. Na príprave zhromaždení sa podieľali desiatky úžasných organizátorov. Na pódium teraz prichádza organizátorka zhromaždení v Banskej Bystrici Martina Strmeňová a organizátor zhromaždení v Nitre Marek Hatas. Dnes sme tu všetci aj preto, aby ste videli, že platforma za slušné Slovensko nie je len partia skvelých ľudí, ktorých vídate na tomto pódiu. Za slušným Slovenskom ste v prvom rade vy. A za slušným Slovenskom je viac ako 150 organizátorov a organizátoriek z krajov. Už týždne pracujeme a podporujeme sa naprieč celým Slovenskom aj cez jeho hranice s 3 cieľmi. Chceme poukazovať na zlé kroky politikov a političiek, a to aj na lokálnej úrovni, a apelovať na závažné kauzy. Neprávosti je tu dosť a vedia o tom svoje učitelia, zdravotníci, robotníci. Boj o slušnosť nie je nový a ak ho chceme vyhrať, musíme sa podporovať a ísť tom všetci spolu. Chceme vás ale aj povzbudzovať, aby ste sa nebáli vystúpiť aj vy a angažovať sa vo verejnom živote a hoci aj v politike. Len tak, že budeme aktívni a budeme pracovať systémovo, môžeme zmeniť krajinu k lepšiemu a vymeniť jej súčasné vedenie. Nebuďme ľahostajní. Chceme kultivovať verejný priestor, a to aj v diskusiách alebo v politike. Každý z nás je nástrojom pozitívnej zmeny. Hlavne vďaka vám, ktorí chodíte na námestia, sa nám podarilo veľa. Nepodceňujte zmeny, ktoré sme dosiahli, aj keď nie sme spokojní so súčasným stavom. K práci na zmene sa musíme pripojiť všetci do jedného. My sme tí, na ktorých sme čakali. Za posledných 7 týždňov sa v regiónoch diali veľké veci. Nie, že by sa tam konal sľubovaný Majdan, ale v mestách ako Nitra,
dokázali prísť tisícky ľudí na zhromaždeniach každý týždeň, aby dali nahlas najavo odpor voči tomu, ako si naši slovenskí politici robia na Slovensku, čo sa im zachce. Na zhromaždení v Nitre rozprával okrem iných aj Jakub Prok, študent Jána Kuciaka. Rozprával o tom, čo sa ich Ján snažil naučiť. A jednou z myšlienok bolo, že ako novinári nemusia začínať celoštátnymi politickými témami, ale môžu sa zamerať na regionálne témy, na kontrolu samosprávy, na spoznávanie politických a ekonomických vzťahov v rámci regiónu, pretože tam začínajú pochybné vzťahy. Tam sa dejú pofiderné presuny pozemkov a tam začínajú budúci politici s nedôveryhodnou minulosťou. Demokracia a sloboda je veľká vec, ktorú si musíme vážiť a do ktorej musíme aj investovať. Tak, ako sa organizátori z celého Slovenska a zahraničia rozhodli investovať svoj čas a zorganizovali zhromaždenia vo svojich mestách, tak, ako sa obyvatelia týchto miest rozhodli investovať svoj čas a na tieto zhromaždenia prišli. Poprosím pre nich veľký potlesk do regiónov. Zaujímajme sa o veci v našom okolí, upozorňujeme na nekalé praktiky, ozvíme sa proti tým, ktorí by radi využili našu nečinnosť, alebo aspoň podporme tých, ktorí toto robia. Zaplaťme pár eur a podporme tým fungovanie médií, ktoré robia svoju prácu poriadne. Podporme novinárov, ktorí sú pod tlakom, lebo vo verejnoprávnom médiu už nemôžu robiť prácu tak dobre, ako by chceli. Vyjadrujte podporu organizáciám, ktoré strážia, aby si politici nemohli robiť, čo chcú, pretože práve títo novinári a tieto organizácie sú najčastejšie terčom útokov zo strany ľudí, ktorým táto kontrola nevyhovuje. Veľký potlesk pre novinárov, pre organizácie, ktoré dohliadajú nad týmto štátom. Vízia slušného Slovenska sa bude dať realizovať iba s vami, s občanmi, ktorí sa zaujímajú a ktorým záleží na lepšom Slovensku. Túto víziu musíme budovať krok po kroku. Nestane sa to cez noc a preto sa musíme pripraviť na dlhý boj. Veľké veci sa skladajú z maličkostí, tak poďme každý z nás urobiť ten svoj malý kúsok. Ďakujeme za slušné Slovensko! Zhromaždenie za slušné Slovensko je výnimočné tým, že v 2 mestách na Slovensku sa stretávajú organizátori zo všetkých zapojených krajov. Pozdravujeme do Humenného, kde program pomohli pripraviť košickí a prešovskí organizátori. A teraz sa vám predstavia ľudia z platformy za slušné Slovensko z Nitrianskeho kraja. Ahoj, slušné Slovensko! Prichádzam vás pozdraviť z Levíc, kde pracujem v mládežníckom centre ako vedúca kaviárne. Takže sa dá povedať, že v našom meste organizuje zhromaždenia Levická kaviareň. Moje meno je Peter Prešínsky, pôsobím ako kultúrny referent mesta Vráble. Mám na vás jednu prosbu. Priatelia, nech už pracujete kdekoľvek, robíte čokoľvek, prosím, robte to slušne, robte to úprimne, robte to s láskou a robte to kultúrne. Pán Boh nech nám pomáha. Ďakujem vám.
Som Katka. Študujem katolícku teológiu na Univerzite Komenského v Bratislave. Pochádzam ale z Nových Zámkov, kde organizujem zhromaždenia Za slušné Slovensko. A teraz privítajme organizátorov z Banskobystrického kraja.